Nemali sme plán obzerať pamiatky, ale v pláne bolo nájsť najlepší spot na najlepší drink v Kodani. Teraz hľadáme, ktoré miesto malo, alebo môžeme mať ešte lepší vibe. Ja už asi viem, ako to dopadne, ale nepredbiehajme. Máme to dnes vlastne ako zámienku. Chceli sme si pobehať nejaké cool miesta, chceli sme vidieť niečo iné, možno aj mimo vychodeného chodníčku. Dneska mám so sebou kameramana, ukáž sa. To je Lukec. Bude to teda prieskum na bajku a na konci vyberieme víťaza, taký spot, ktorý sa nám páčil úplne najviac. Sám som zvedavý, jak to dopadne. Začíname v centre, na mieste, čo sa volá Neupoort, po dánsky sa to tak číta. A je tu taký sklad, šmenkni to na to, sklad bicyklov. Tu si vyberieme nejaký bike sharingový. Preferujeme tieto oranžové Donkey Republic. Ani neviem prečo. Páči sa mi, že tu majú také spoločné všetky tie bike sharingové firmy. Spoločný parking, kde môžeš to odstaviť a ísť ďalej piešky. Vlastne prečo je tu tento krásny chlapec so mnou? On tu býva. V zásade dnešný plán dal dokopy on, ja som za to vďačný, ja si to iba užívam. Na maličko. Všetko, čo bude dneska zlé, bude na ňoho. On miluje hejty. Nepíšte mi zlé komentáriky, prosím. Je to taký výborný street foodový veľký plácek a majú tu super pivka a je to veľmi také chillové. Sice sem chodí viac turistov asi, ale každý si tu nájde dačo svoje a vieš sa tu aj vychillovať. Vieš si nájsť nejaký odlahlý spotíček. Strašne sa mi páči, že je to vlastne industriálna zóna prerobená na niečo cool, že rozmýšľajú tu nad tým tak inak. Volá sa to Refen. Refen. Zohnali sme sample v takejto africkej reštike, sa to volá Baobab? Baobab. Čo to je? Vieš, jak sa to volá? Domodar. Domodar? Tak ideme to skúsiť, dali sme to, že extra hot. Mňam, mňam. Je to také, ide to trošku do Indie také, arašidové maslo tam cítim. To taký zeleninový vývar, je tam ryža, je tam koriander. Si v kempe koriander alebo nie? Ja to mám strašne rád. Jebičko v papulke. Tu večer si vlastne viete sadnúť, sú tu také fireplaces, okolo toho sú také lehátka. Väčšinou tu hrá nejaký DJ alebo tu správa nejaký mini staging a je to nejaká kapelka. To je super miesto na aj kultúrny zážitok. No ako prvý drink ja som zvolil exotickú fantu, čo som v živote ešte nevidel. Máš čo? Ja som si zvolil Red Bull, ale neviem, aká to je príchuť, lebo je to po dánsky. Cheers, man. Ja milujem toto miesto. Je tu veľa toho, čo môžeš robiť zo sentimentálnych dôvodov aj. Tomu dávam 5 z 5. Pretože je to v Kodani? Áno. Ja dávam tomuto miestu 3 z 5. No.
pretože je to tu veľmi pekné, je to tu strašne cool, ale je to na môj vkus trošku preturistované. Takže tam je bodík dole, ale tento výhľad, čo máme pred sebou, to je masaker, to je... Večerné západy slnka sú tu úplne brutálne. Ideme sa pohnúť na spot číslo 2. Na druhú stranu pôjdeme touto loďou, je to MHDčka, normálne platí lístok ako do autobusu a je to taký lepší zážitok. Jej, poďme na vodu. Aha, tam sme sedeli, nie? Presne tam. Počul som a ešte som to neskúsil, že v Kodani sa dá ísť zbierať odpadky do kanálu a vlastne oni vám dajú kajak, takú tú vec na zbieranie odpadkov a sáček. A vlastne máte za free kajakovanie a popri tom pozbierate nejaké odpadky, čo je super vec. Kanál myslel takéto niečo, nie kanál, kde splachujeme veci. Vy, čo ma sledujete už dlhšie, viete, že ja milujem vodu a byť na vode. A toto je, že dokonca more, takže to je naozajstná voda. Čiže ja som tu vo svojom živle. Nie je to jeden zo spotíkov, ktorý dneska dávame, ale kebyže je, tak mu dávam 5 späť. Ale to si šetrím na nejaký banger. 5 späť, moje to v Kodani. That was fun. Musíme vypnúť taxameter. Dobre, pozeraj, tu by si býval. Bereme bajky a frčíme ďalej. Drink číslo 2 sme sa rozhodli, že bude toto. Face. Neviem, aké to je, čo to je, ale videl som to na Instagrame a videl som, že toto má, je to nejaká novinka. Takže to ideme vyskúšať. Dneska sme strašne zdraví. Kedy si už dáme pivo? No, dúfam, že čoskoro. Už to neviem vydržať plusami ruky. A tento drink si dáme v najlepšej kebabárni v Húde. Ja som tam raz už bol s Lukecom a odpálilo mi dekel, fakt to bolo úžasné. Tak ideme niečo k tomu aj zožrať a dáme ti takto tip, kam si zajsť. Oh yeah. Výborná atmo je tu, taká street foodová, taká pouličná. Pozrieme sa, čo tu je. Ja mám crispy halloumi, je tam nejaký spice. Videl som, že to natierali aj sezamovou pastou a klasická kebabová zelenina. Extrém, ty vole. Mňam. A zase klasický teláci kebabec, taký, jak má byť. Telácie mesičko. Tento spot mi inak ukázal môj nemecký kamarát a hovoril, že je to najbližšie k nemeckému kebabu. Majú tu špeciálny Berliner kebab, ale ten sme si nedali, dali sme si klasický durum kebab. V noci je tu strašne veľa ľudí, vedia to robiť riadne rýchlo a akože kvalitovo a chuťovo je to výborné. Loble. Pohode. Magnézium B6, schizandra. Cítim, ako mladnem. Ja dávam tomuto spotíku 4 z 5, možno sa čuduješ, ale ja mám veľmi rád pouličnú túto náladu. Cítim sa, je to také azijské, že to tu žije a ja mám veľmi rád tieto mestské vlny, tak za to dávam 4,5 a ešte za to, že ten kebab bol masaker a drinčík je proste
4 z 5? No ja jednoznačne musím dať 5 z 5, lebo sme v Kodani. Pohneme sa a pôjdeme tentokrát pešo, lebo je to veľmi blízko odtiaľto a pozrieme sa do miestnej botanickej záhrady, to bude super. Tretí drinčík, sme sa rozhodli, že už bude naozajstný. Je to miestne pivko Tuborg, vyrába sa tu v Kodani. Mňam. 10 z 10. Hodnotí sa do 5. No toto miesto, podobne ako predošlé, hodnotím plným počtom bodov. 5 kúskami z 5. Práve teraz sa nachádzame v Kodani a je to naozaj vynikajúce. Počasie nám praje mimochodom. A máme pivko. Kebyže môžem dať viac bodov, dám aj viac teraz. Ja sa musím pridať a dám tejto botanickej záhrade 5 z 5, lebo je to úplne bezvadné. Záhrada dostáva platinový bod. Platinový bod si udelil. To prišlo odkiaľ. Ideme zobrať bike na ďalší presun a som chcel povedať ešte na tomto mieste, že je už dosť veľa hodín, je vyše 6 a slnečko ešte riadne vysoko. Som bol z toho taký prekvapený, že tu na severe je v takom inom uhle a západa oveľa neskôr. Ja som myslel, že sa to deje smerom na západ, ale smerom k rovníku. Môžem žmúriť až do 10:30 večer. Strašne super je tu táto vec. Na každej križovatke na červenej si opreš nohu a môžeš sa potom z toho odraziť. Akože detailíky, ale paráda, som z toho unesený. No, myslím, že som to čítal, že je to druhé najlepšie miesto na svete pre cyklizmus. Po, myslím, holandskom nejakom inom meste. Ale tieto vychytávky, to je masaker. To je zverina. Aha, aj tu. To sú tie detaily, čo tie mestá robia perfektnými. Tak, tu si môžeš vpredu dať tašku, batok si zavesiť, aj zadný nosič to má. Má to 3 prevody, úplne základné iba áno, nie. Každý má nejaké iné meno. Môj sa volá Cherry. Dneska asi môj 4. A toto je Emil. A tu si môžeš zavesiť telefón a navigovať. Pán navigátor, kam ideme? Na severovýchod. Páči sa mi veľmi ešte, že fakt to pochopili a nechodia sa tadiaľto joggingovať a mamičky s kočármi prechádzať po cyklotrasách. Proste, že sú spravené iba pre bicykle a je to všeobecne pochopené, je na tom spoločenská zhoda, čo je skvelé. Ono sa to dá. Ono sa to dá. Na Hero Hero nájdeš takú sprievodcovskú brožúrku, cyklosprievodca po Kodani, alebo napríklad v Budapešti, alebo iných mestách, ktoré tam postupne pridávam. A idem tam viacej tak do hĺbky, môžeš si pozrieť nejaké tipy, triky, kam si zájsť na vyhliadku, na pivko, na nejaké dobré jedlo. Tak budem rád, keď si to tam pozrieš a aj takto podporíš tento kanál. Ďakujem ti veľmi pekne. Dorazili sme na ďalšie miesto v zozname, v dnešnom mimochodom výbornom zozname. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne. Malo. A volá sa?
Je to Frederiksberg Park. Ideme to čeknúť. A že vraj je tu aj nejaká zoo, alebo čo? Áno, je tu aj zoo a dokonca v parku môžete vidieť jednu expozíciu z tej zoo, neviem, či sú tam slony alebo niečo a teraz pravdepodobne by tam mali byť aj nejaké zvieratá, lebo v zime ich nepúšťajú vonku, ale takto v lete by ich mohli pustiť. Ideme preskúmať tento parčík a nájdeme pekný flek na ďalší drink, ktorý bude... Carlsberg! Teda pivko. Carlsberg je moja obľúbená dánska značka a jedna z mojich obľúbených značiek všeobecne by som povedal. A nebolo to tak, kým ma Lukes nezobral minulý rok do múzea, čo to bolo? Skôr tam pivovarnícke múzeum. Zistil som celý príbeh a históriu tohto pivka. Je fakt výborné, ale potom zážitku to tak umocnilo. Mali dobrý marketing k tomu. Bolo to strašne cool. Ja si sa ulánáriť na marketing. Vôbec. Musím povedať, že toto miesto sa mi tiež páči. Dávam mu 5 z 5. Nie preto, že je v Kodani, ale ja mám, ešte raz opakujem sa, ale ja mám rád všetko, čo je pri vode a je to tu také, viacej o tej prírode, je tu veľa zvierat, sú tam takéto pekné kveciny, tieto moulička. Toto miesto určite jednoznačná 5. Kebyže môžem, tak tomu dám 5,5 z 5. To nemôžeš. Tak tomuto dávam diamantový bod. No tak, je to super miesto, no je to čilík a je tu hlavne kľud a pokoj. Dostalo ma toto miesto, akože dosť ma to uchvátilo. Všímam si, že Dáni majú takéto spojenie, že človek príroda, že je to viacej také prepojené, ako sme zvyknutí napríklad na Slovensku. Super je to tu. Fakt bomba. Tamto vypustili akurát tie sloníky, toto je ten výbeh. Že máš tu takýto bonus k tomuto parku. No, tvoj diamantový bod je na správnom mieste. Opúšťame tento pekný park a ideme na posledný flek, ktorý sa neviem ako volá, ale je pri vode a sú tam také cool cyklotrasy. Dúfam, že na záver si dáme takú aj dobrú jazdu. Let's go! Jedna alebo dva? OK, takže dostávaš jahodového doktora Pepra. Oh, hell yeah! Ja keďže si vybral dvojku, tak ja si dám jednotku a to je klasický doktor Pepper. Serus. Drinčík. Last one. Mňam, to som nikdy nemal. To je dobré. To je dobré. To je ako marshmallow a Dr. Pepper. Kámo, to je super. To mali v takom automate dole, pri šatniach sme to mali. Bol Dr. Pepper a Sprite. To boli dve také novinky na trhu vtedy. Millennial sa rozpráva s tebou. Tá cyklotrasa tuto za nami, to bol brutálny zážitok. To je niečo také, že asi iba Dáni a Holanďania toto pochopili. Že, ako Lukes povedal, že oni to mohli urobiť rovné, ale spravili to klukaté, aby to bola sranda. A sranda to bola, super. No okej, tak tomuto miestu dávam 4 z 5, pretože výhľady tým smerom sú super, ale
Toto, na čo sa pozerám, tak to je nejaké také oplotené stavenisko. 4 z 5, ale cesta sem bola famózna. Klasicky. 5 z 5, bolo to výborné. Sice už som tu bol poblíž, ale nebol som konkrétne tu a veľmi ma to prekvapilo, takže ja si myslím, že výborné a určite sa sem príďte pozrieť, keď máte možnosť. No, diamantový bod som udelil Frederiksberg Parku, ktorý bol podľa mňa najviac spätý s prírodou a taký prírodnejší, čiže to je asi môj obľúbený spot. Ja sa musím priznať, že najviac sa mi páči tento drink dneska. Tento jahodový Dr. Pepper, ma to prekvapilo, som to nečakal a mám rád prekvapenia. A najlepší spot musím dneska povedať, že bola tá botanická záhrada. Neviem prečo, ale z nejakého dôvodu mi to prirástlo k srdiečku. Je to tam také pokojné, taký pokoj zavládne, keď tam človek chodí. Aspoň na mňa to tak vplýva. Dneska sme tu robili také iné veci, ako by možno bežný turista robil, ale ak si chceš pozrieť práve tie turistické miesta, tak tie som pobehal minulý rok a je to v tomto videu. Díky, že si tu s nami, pozdravuje Lukec. Čauko. A pesnička k jazdeniu na záver je Mama Said od Metalliky.